Guess who's back? Back again. Marco's back. Tell a friend. Ahojte, ja som Marko a po dlhej dobe som sa rozhodol oživiť tento kanál, lebo sa stala taková jedna vec. Vyšiel trailer na film Until Dawn. To by nebolo nič nezvyčajné, ale s Maxom sme na to mali rozdielne názory, tak som si povedal, že hej, išiel som proti prúdu už s FNAF filmom, prečo to nezopakovať? Poďme od začiatku. Supermassive Games vydali v roku 2015 hru Until Dawn. Môžeme to nazvať aj interaktívnym filmom, hoci to označenie moc nemám rád. V ktorom hlavnú úlohu hrala partia tínedžerov, ktorí sa rozhodli stráviť spoločný čas na chate v horách alebo v lese. Kto vie. Idylka však netrvala dlho. Narušil ju najprv krvilačný vrah, ktorý nakoniec nebol vrah, a potom aj príšery zvané Wendigo. Po dlhých 10 rokoch sme sa dočkali aj filmu. Ten však na prvý pohľad moc hrou spoločné nemá. Jedná sa o rozšírenie Until Dawn vesmíru s inými postavami a dejom. Dočkáme sa mnohých smrtí, ale postavy nebudú ubúdať. Sú totiž zaciklení v určitej časovej slučke a s každou ďalšou sa bude meniť žáner hororu. Aby prežili, budú musieť vydržať až do úsvitu. Toľko slova tvorcov filmu. Poďme sa bližšie pozrieť na trailer. Na začiatku spoznávame hlavnú partiu tínedžerov, ktorí sa vydávajú hľadať stratenú sestru jednej z postav. Zastavia sa v obchode, kde sa opýtajú predavača, či ju nevidel. Mimo to, že predávač vie očividne niečo viac než tvrdí, tak vám možno príde povedomie. Presne tak. Je to Dr. Hill z hry. Či to bude rovnaká postava aj v tomto filme, to netuším. Možno to bude iba pomrknutie na hru. Nechajme sa prekvapiť. Následne sa partia dostáva do kľúčovej chaty. Vidíme aj scénu s podivným dažďom, čo dáva najavo, ako by bola samotná chata mimo čas a priestor okolitého sveta. Partia vchádza do chaty a zistujú, že vyzerá, ako keby tam už roky nikto nebol. Všimnú si aj takéto záhadné presýpacie hodiny. Začína noc. Držubu. V knihe návštev si všimnú podpis Melanie Park, čo je stratená sestra. Celkovo je tam podpísaná až 13 krát. Môžete si všimnúť, že podpis je každým ďalším razom viac roztrasený. Pekný detail. Nájdu aj stenu plnú missing plagátov. Pôsobí to ako zbierka trofejí. Záhadné veci pokračujú ďalej. Všimnú si, že im zmizlo auto a Megan je niekde preč. Tá medzičasom zvádza jednostranný boj s týmto vrahom. Neostane len pri nej, postupne dorazí všetkých. Ale nie je to koniec filmu. Presýpacie hodiny sa v hodne peknom zábere pretočia naspäť a všetko začína od začiatku. Len s tým rozdielom, že nie je úplne všetko. Partia si uvedomí, že ich zabili a musia začať odznova. Vypadne elektrina, čo sa minulý pokus nestalo. Aj po nich ide niekto iný, ale výsledok je rovnaký. Zase sa pretočia hodiny a začína sa odznova. Partia si všimne aj zaujímavú a dosť desivú vec. Na stene plnej missing plagátov sa objavili plagáty aj s ním. Ďalej vidíme neustále opakovanie noci a rôzne zaujímavé monštra. Všimnú si podľa knihy hostí, že nikto neprežil viac ako 13 nocí. Tu sa mi núkajú dve otázky. Že by 13. smrť bola definitívna, alebo 13. noc skrýva vykúpenie. Uvidíme. V jednej scén uvidia aj toto monštrum. Možno sa mýlim, ale že by to bol Wendigo? A predsa len tam bol ešte ďalší odkaz na hru. Na záver dostávame scénu, ktorá mi spôsobila najväčšie zimomriavky. Typka mal na líci nejakého červa alebo také čosi, ktorý sa do nej úplne zanorí a o pár sekúnd bude mať dosť znetvorenú tvár. Riadne hnusná scéna, v dobrom samozrejme. Tak a poďme na moje pocity. Ja sa úprimne teším. Na rozdiel od väčšiny komentárov na internete som v pohode s tým, že si to ide vlastným príbehom a nesfilmovali príbeh z hry. Aký zmysel by malo vidieť film o tom, čo sme už pred 10 rokmi hrali? Páči sa mi myšlienka rozšírenia Until Dawn univerza. Časové služky sme tu mali už hodnekrát, ale toto v podstate nie je časová slučka, keďže sa za každým bude diať niečo iné. A navyše žiadna časová slučka nemala tak cool hodiny. Jediné, čo sa obávam, je, že zaujímavé monštra nedostanú dostatočný priestor a budú ich tam sekať hrozne rýchlo. Na film sa teším, určite ho navštívim v kine a ako mňa dopadol, sa samozrejme dozviete. Screeny vo videu pochádzajú z traileru na kanále Kinobox, filmová databáze, odkaz v popise. Do tej doby sa majte, dajte like, odber, nech vám moje dojmy zo samotného filmu neutečú. Zatím bye!